Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme asi najväčšie video na túto sezónu, pretože pozerajte na to, zohnal som takéto dve parádne práčky a ideme si ich postupne odpaliť. Keďže minulý rok odpal práčok mal neskutočný úspech, alebo teda odpal práčky, pretože mali sme len jednu. Tento rok som zohnal dve, pôvodne mali byť tri, ale tak uspokojíme sa aj s dvomi a budeme si ich klasicky odpalovať nejakou bežnou pyrotechnikou, takúto napríklad nájdete aj na stránke Pyro.sr, takže ak by ste o niečo mali záujem, tak sa tam určite pozrite. Trošku nám to fúka, hádam to nebude vadiť audiu. A potom tu máme tieto dve Cobry 8, ktorá má každá 100 gramov. To si tam vložíme a odpálime naraz elektricky. Jedna petarda bude v jednej práčke, druhá v druhej. A dáme si ich pravdepodobne na seba. Takže hádam to bude fakt veľké toto video. Hádam sa vydarí a ideme sa pomaly pustiť do odpalovania. Ale ešte predtým, než si všetko odložím, by som vám chcel ukázať, že aké tu máme konkrétne petardy. Máme tu nejakú mambu, detskú pyrotechniku, rôzne F3-kové, F4-kové petardy. Tuto tieto drevené petardy, ktoré vyrobil kamarát, takže je tu naozaj rôzne toho. Nehovorím, že odpálime všetko, ale hádam väčšinu. A potom tu sú tie dve kobry. Dobre, už to nebudem obkecávať a poďme sa pustiť do odpalu. Takže začíname s úplne najslabšou petardou alebo s takou prvou petardou Devil. Je to dosť o ničom petarda, ale však čo už. Dáme si ju niekde sem, pravdepodobne do tohto. Akože celkom veľká rana na to, že čo to je za petardu, ale toto už bolo zlomené, takže nič iné som ani nečakal. Ďalej si odpálime petardu Dumbum Big F2 Silver, je to novinka a odpálime si ju takto na voľno, pretože chcem počuť, aká to bude rana. Poďme na to. Ako výbuch dosť o ničom, povedal by som, že to bolo možno aj silnejšie. Práčke to samozrejme nespravilo nič, ale sú to novinky tohto roku, nájdete ich na stránke Pyro.sr. Ako nie je to najhoršie, ale ani najlepšie. Ďalej si tam dáme týchto troch hadíkov. Je to detská pyrotechnika, volá sa to žabák a je to taký koberček, ale hodne slabšie. Dáme si všetkých troch naraz a takto dovnútra. No tak toto bolo oveľa slabšie, ako som čakal, však to ani nebolo počuť, ani to trvalo to fakt krátko, takže dobrý šit, ale dymu je tam dosť. Ako ďalšiu vec si tam dáme túto petardičku Widowmaker 0,85 gramu a hodíme si ju samozrejme donútra. Poďme na to. Odletiel nám ten vrch, ktorý sme odpalili hneď na začiatku, ale sklo to vydržalo. Ako môžete vidieť, tak toto sem odletelo, ale sklo je v pohode, aj práčka. Iba sa nám otvorila a utočia tu na mňa lienky. Ďalej pokračujeme s fontánou, tuším sa volá dračia fontána alebo tak nejak, je to celkom dobrá fontána a striedame aj práčky, pretože táto je plná dymu, takže ideme do tejto menšej. Hádam sa nám neudusí od toho dymu, ale nemala by, nemusela by. A ešte dúfam, že nepukne to sklo. Tak, neudosila sa nám a mala naozaj pekný crackling, takže fontána fajnová a verím, že aj na voľno by vyzerala naozaj dobre. Môžeš to otvoriť. Kúkajte, koľko tam je dymu, je až taký žltý, takže paráda. Pokračujeme s klasickou petardou, je to konkrétne Dumbum 2G+, a dáme si ju dovnútra tejto menšej práčky. Poďme na to. Už som si myslel, že skapala, ale toto bol hádam slabšie, ako ten Widowmaker, ani to neotvorilo tú práčku, ale je možné, že táto má lepší uchyt. Pozerajte na to, normálne táto menšia práčka je pravdepodobne diesel, tu sme našli nádrž a ideme si tam dať Labombas. Akože poviem vám, že tieto petardy sú dobrý shit, ale rána to bola dosť veľká, aj mi hádam zalehlo v ušach, pretože jak je to v tej trubke, tak je ten zvuk dosť smerovaný. Ako ďalšiu vec, tu máme túto veľkú cracklingovú guličku a striedame zase práčky, takže ideme do tej väčšej. Ty kokos. Dobre. Tak toto som akože fakt nečakal, že to vyvalí tú práčku viacej ako tie petardy, ale dobre, nič sa nestalo. Našťastie to nerozbilo to sklo, ale práčka to skoro neustala a to nebola ani petarda. Ďalej tu máme petardu Mamba 2, ktorá má okolo 1 gramu a tuším, sme si aj minulý rok dávali túto petardu do tohto zásobníku, takže to zopakujeme a ideme na to. (Sík)
tak práčka to trošku nevydržala. Vyletel jej vrch, aj to roztrepalo totálne ten zásobník. A ešte chcem dopredu všetkých uistiť, že žiadny bordel tu nenecháme, všetko upracujeme, máme tu kári, naložíme to tam, samozrejme vám to aj natočím. A takto to dopadlo, keby mám náhodou namiesto prášku, v práčke vybuchne mamba. Takže máme tu petardu Angry Bulldog, takáto pekná ružová petarda, ktorá má 1 gram. A dáme si ju do tejto diery, čo nám tu spravila mamba dvojka. Takže pravdepodobne tá petarda prepadne až dole, ale tak uvidíme, čo to spraví s tou práčkou. Poďme na to. Akože nespravilo to viac menej nič, iba zase nám odrazilo dekel. Ale práčka vyzerá, že je úplne v pohode. Ani nevidím, že by bola nejak nafúkaná, teda nafúknutá alebo niečo. Takže dávame si ďalej single shotku 20 mm a dáme si ju do tejto diery, ktorá je zozadu, takže strelí to dovnútra a uvidíme, čo to spraví. Poďme na to. Takže zase ten náboj rozbil a nevybuchol, iba to tam popúkalo, vydymilo, takže iba sa z nej dymí. A ešte kúkajte na to, predtým sme dali na tú práčku žaba, ktorý sa nechytil celý a spravil to takéto nádherné obrazce. Pokračujeme s petardou FP3 New, nikdy som ju neodpaloval zatiaľ, takže dáme si len takto na voľno, aby som počul aj tú ranu a uvidíme, že či to aj spraví dieru do toho vrchného plastu. Poďme na to. Akože, dosť v pohode rana, povedal by som, že to má také tie 2 gramy. Pozrieme sa, že čo to spravilo. Spravilo to tam takú preliačinu, ale nerozbilo to. Dosť pekná rana, ale samozrejme nejaké retardované lietadlo mi tu lieta, ktoré mi tu kazí audio. Dúfam, že sem zas nepadne jak minule. Ideme sa pozrieť na tú práčku. A vlastne som asi aj zabudol povedať, že čo to tu vlastne vybuchlo. Bola to tá menšia drevená petarda, takže hádam ste to videli pekne, ale zdá sa mi, že je to nejaký nezhorený prach, ktorý nevybuchol. Pokračujeme s ďalšou drevenou petardou, tentokrát je to takáto väčšia z lieskového dreva. Netuším, koľko tam je gramov, ale povedal by som, že okolo 5. A dáme si ju do šuflíka a uvidíme, aký výbuch to bude. Poďme na to. Ty kokos, tak akože na to, že drevená petarda, tak nádherný výbuch a práčku to poriadne porobilo. Tu môžete vidieť dekel. Čo vám šibe, to normálne ten dekel je z dreva. Tak to by som fakt nepovedal, myslel som si, že je to plast. A keď sa pozrieme na práčku, tak poradne ju to porobilo, otvorilo to bubon, pekne zacingal, dokonca to vyrazilo zadok, takže drevené petardy, to by asi mali začať predávať. Pokračujeme so starou petardou bomb, takže okolo 2 gramov a nalepili sme si ju takto na displej. Podľa mňa ho to vyrazí, ale tak uvidíme. Poďme na to, idem sa vzdialiť. Displej nám zmizol. Padol donútra a rána dosť v pohode. Pozerajte na to. Je vidieť cez celú práčku, cez ten zadok to presvíta, takže parádny výbuch. Pokračujeme so starou dumbumkou a vhodíme si to do tejto diery po displeji. Tuto doprava by padla. Možno to vyrazí bočnú stenu. Uvidíme. Idem poriadne ďaleko a hádam, ani nič netrafí. Tak akože na to, že to bola 5 gramová dumbumka, tak to tá práčka parádne stlmila. Možno tá petarda prepadla až na zem, naozaj neviem. A ešte parádne ten bubon cinga alebo zvoní po tom výbuchu, jak ho to rozvibruje, takže keď sa pozrieme sem donútra, tak zase zadok je preč, vrch je preč, ale nič také, jak som očakával. Ďalej si ideme odpáliť petardu Dumbum 5G Gold, takže je najlepšia verzia a dáme si ju sem na bok bubna. Odpálime, uvidíme, čo to spraví. Hádam, to bude lepšie, ak tá dumbumka predtým. Poďme na to. Tak rana oveľa väčšia. Práčku to otvorilo, zase to parádne zvoní. Som zvedavý, že či to nadulo trošku aj bok, ale vyzerá, že hej, je určite nadutý, trošku vyskočený spodok, otvorené toto a keď sa pozrieme sem, tak to normálne vrazilo dieru do toho tvrdého plastu, takže naozaj sila. Takže ešte pred veľkým finále si odpálime túto 18 gramovú petardu Mamba a tento obrovský hrniec, takže položíme petardu sem, na to položíme hrniec, poriadne sa vzdialíme a odpálime. Tipujem, že to totálne rozmlátí ten vrch, hrniec parádne vyletí a hádam nepadne na nič, na čo by nemal. Ideme na to. Normálne som ani nezachytil, kde ten hrniec letel, pretože kúkajte, čo sa stalo s tou práčkou, však ona je totálne na šrot.
Takže no nejak si ju poskladáme na tie dve posledné, ale toto bol tiež fakt extrém. Tak v živote by som nepovedal, že takto tá práčka skončí, kúkajte na to. Normálne je tam diera jak hovado, celý vrch preč, predok preč, bubon je totálne odtrhnutý, zadok preč. Tuto bol položený ten hrnec a kúkajte, čo sa s tým stalo. Normálne je tam presný kruh od toho hrnca vyrazený. Hrnec nám padol niekde sem, takže obrovský výbuch. A tie Cobra 8 už teraz viem, že to pošlu totálne všade. Takže budeme mať čo robiť so zbieraním a ešte kúkajte ten betón. No nič, ideme sa pustiť pomaly do prípravy tých kobier a ešte uvidíme, že jak to odpálime. Takže nakoniec som sa rozhodol takto, že si ich odpálime pekne vedľa seba a naleža to, pretože na seba to už nie je úplne možné kvôli tejto, ktorá je totálne na šrot, aj keď tá petarda vybuchla na nej a nie v nej. Takže Cobra 8, spojíme si ich samozrejme elektricky, aby to vybuchlo naraz. Budeme si ich odpalovať od spodu, to znamená, že petardu do bubna a zaklopí sa to s ňou, takže aby to roztrhalo čo najviac proste. Musíme sa vzdialiť čo najďalej, pretože toto je fakt nebezpečné. Neskúšajte to doma nikdy, my sme profesionáli. A ideme si to zapájať, potom vám to samozrejme ukážem. Takže setup máme nachystaný, takýto štít sme tu postavili, odpalovacie zariadenie je tu. Tu sú ešte nejaké betóny, aby to keď tak chytilo. Káble sú už rozvedené, do každej práčky vedie jeden, v každej práčke je Cobra 8, takže myslím si, že tie práčky pôjdu totálne na šrot, ale tak uvidíme. Akože minule išli, takže predpokladám, že aj teraz by mali. Bude zase veľa pohľadov, dúfam, že všetky to zachytia a ideme sa už zdialiť, už vám to nebudem ukazovať, jak sú rozmiestnené kamery proste. Ideme na to. Som na to fakt zvedavý. Dobre, nahajpený som jak hovado, už držím v ruke ovládačku a stláčam Ačko. Tak ako čakal som veľa, ale poviem vám, že takúto ranu a tlakovú vlnu by som v živote nečakal. Akože poviem vám, že odpaloval som veľa petard a rôzne petardy, ale toto som asi v živote nezažil. Musím ešte stopnúť slow-mo. Slow máme stopnuté a akože takúto jebu som fakt nečakal, však tie práčky to totálne rozprášilo. Akože zbierať to tu budeme pravdepodobne najbližšiu hodinu, ale pozerajte na to. Po tých práčkach tu ostali len kúsky a tu sú normálne potrhané trávy, všetko. Normálne tlakovú vlnu bolo cítiť jak hovado, takže fakt bláznovstvo, takéto petardy a pozerajte, čo to robilo s tými plechmi. Totálne to rozmlátilo. Hádam, všetky pohľady výjdu a akože neskutočné vám poviem. Mám ešte veľa veľkých videí na tento rok, ale toto bolo niečo neskutočné. Tuto normálne medzi vecami sú zaparkované kusy. To všetko budeme zbierať, takže ako fakt, nemám slov. Kúkajte na to, tu sú normálne obrovské plechy nafúknuté v kríkoch. To aspoň sa nerozletelo, takže to sa bude zbierať v pohode a už pomaly zbierame, ale naozaj akože všade to tu je. Ale tak pozbierame to a všetko vám to ukážem. Pozerajte na to, čo sme tu zatiaľ nazbierali. Vyzerá to tu jak na smetisku, fakt tie práčky sú totálne na šrot. Aj keď zdá sa mi, že minule, keď sme odpadali tú práčku, tak tie plechy sa rozdelili. Ale teraz sú totálne pokrivené, dokonca tam aj v rohu dotrhané, takže bola to naozaj sila, bolo cítiť aj tlakovú vlnu fakt peknú. A bordelu je tu dosť, ešte čakáme, kým mi kamarát donese vrecia, aby sme to vedeli všetko pekne upratať, takže zase za chvíľku sa vám ozvem. Takže myslím si, že prišiel čas si to ukončiť. Ako môžete vidieť, tak viac menej 95% by som povedal, že je vyzbieraného. Tu máme plný hrnec bordelu, plné vreco bordelu a tu máme plnú káru plechov, ktoré samozrejme bereme, aj tie vrecia, len to tam ešte musíme naložiť. Ešte donese kamarát jedno, aby sme to mali 100%. Ale to už vám natáčať nebudem, lebo myslím si, že to netreba. Vidíte, že naozaj väčšinu sme už pozbierali, ešte to dozbierame. A dúfam, že sa vám toto extrémne videjko páčilo. Odpal dvoch práčok, akože to som ešte nevidel. Možno na rok budú tri, ale tak nikdy nechcem hovoriť dopredu. Ak ste tu noví, nezabudnite dať odber. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. A zatiaľ sa majte a čaute.